Prajem dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Do predčasného dôchodku v novembri 2023 odišlo vyše 13 tisíc zamestnancov. Títo budú chýbať vo vysoko kvalifikovaných odboroch. Jedným takým sú aj pekárne. Ja sa o tejto téme budem dnes rozprávať s riaditeľom pekárni Včela a zároveň aj členom predstavenstva Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory Slavomírom Moravčíkom. Dobrý deň, vítajte, pán Moravčík. Dobrý deň, ďakujem. Rozprávame sa takto vzdialene cez WhatsApp, pretože vy ste na Liptove, my sme v Bratislave a vy dnes večer ešte budete piecť. Idem rovno k veci. Pán Moravčík, pred rokom takýto čas do predčasného dôchodku odišlo 1308 ľudí. Tohto roku v novembri odišlo 13 500, čo je šialený nepomer, tá krivka vyletela na tom grafe. Čo to spôsobuje vo vašom sektore, myslím v pekárstve? V tom našom sektore to spôsobuje obrovské problémy. Obrovské problémy to spôsobuje preto, pretože nám odišlo relatívne veľké množstvo ľudí na predčasný dôchodok. Ja mám informácie zatiaľ za pekárov celého Slovenska, že ich bolo 127. Čo je relatívne vysoké číslo. A vysoké číslo je to aj z toho dôvodu, že nám odišli vysoko kvalifikovaní odborníci, vysoko kvalifikovaní profesionáli, ktorých si vychovávate celé roky, celé 10 ročia. O to viacej to ten náš pekárenský priemysel bolí, lebo hovorí sa, že všetci sú nahraditeľní, ale títo zamestnanci nahraditeľní tak rýchlo určite nie sú. Bude to trvať dlhý čas, kým namiesto nich získame plnohodnotné náhrady. Vy ste to teraz povedali, že nie sú nahraditeľní, čiže nedá sa to vyriešiť systémom, že zoberiem brigádnikov z úradu práce, alebo doslova z ulice zoberiem ľudí, ktorí by chceli robiť a postavím ich k tej linke, aby piekli chleba, aby piekli rožky, alebo aby piekli nejaké vianočky a koláče. Takto sa to nedá? Nie, to sa určite nedá. My v tých pekárniach používame už naozaj vysoko inteligentné stroje. Tie PC sú plnoautomatické, to je samý digitálny náhradný diel a všetko je to riadené automaticky, laserové stroje. Na to, aby takéto stroje mohli obsluhovať ľudia, musia mať príslušné vzdelanie a aj príslušné skúsenosti. Určite sa to nedá nahradiť ľuďmi z ulice a ak aj takých získate, tak sú to naozaj roky, rokúce, kým ich zaučíte na tieto stroje na obsluhu. Ako dlho to trvá, kým sa taký majster pekár naučí zvládať všetky tieto zložité, komplikované stroje? Tak začnem tým majstrom pekárom, ktorý má na starosti všetko, aj pečenie, aj miesenie, aj organizáciu práce. Z mojich skúseností, v podstate 30-40 ročných, dobrého majstra získate po nejakých 5-6 rokoch intenzívnej starostlivosti od toho zamestnanca. Dobrého takého peciara, ktorý vie obsluhovať tie automatické pece, ktoré mimochodom stoja 500-600 tisíc eur, musíte zaučať 2 aj 3 roky. Takisto na prípravu cesta potrebujete zaučať človeka takisto 2-3 roky, kým sa naučí s tým cestom, s tou vodou, s tými teplotami, s tým kvasom pracovať. Je to náročné, sú to náročné procesy naozaj. No tak ja som to skúšala iba raz s kváskom a nevyšlo a milý Cyril, ako sa ten kvások volal, skončil potom v koši. Čiže ako asi troška viem si to predstaviť, ale pekarina je ťažká práca zároveň. Aj je to nielen o tom, že treba vedieť ako, je treba aj vydržať tú prácu. A mnohí zamestnávateľia sa sťažujú, že dnes ľudia, ktorí prichádzajú do prevádzok, jednoducho nevládzu alebo nechcú ťažko robiť. S tým ste sa stretli aj u vás? Áno, samozrejme. Stretol som sa s tým aj u nás v našom fachu, v našom remesle. Konkrétne v tých firmách, ktoré spravujem ja, až taký veľký problém našťastie nemám. Ale od kolegov viem, že hlavne tí noví pracovníci, ktorí nastupujú, nemajú žiadne pracovné návyky. Oni im nerobí problém odísť v polovici zmeny, nedokončia si robotu a v polovici zmeny odídu, alebo sa rozplačú majstrovi a povedia, že oni nevládzu, že to nechcú robiť a odídu zo zmeny. Konkrétne dnes som rozprával s majiteľom a riaditeľom jednej pekárne nemenovanej na východnom Slovensku a poprosil ma, aby som to takto povedal aj v tejto relácii. Tie pracovné návyky tej mladšej generácie nie sú žiadne. Odmietajú pracovať v nejakých takých ťažších podmienkách
Ako napríklad v pekárni sú. Ale nie jedna sa len o pekárni. Aj kolegovia z iných odborov sa mi sťažujú, že tie pracovné návyky nie sú skoro žiadne. Dobre, keď sa to tak zoberie, tak chýba vám nejakých 127 pekárov. Ako ste povedali, to je na celom Slovensku, hej? Aby som to správne chápala. V pekárniach máme tu vianočné sviatky, ide taký väčší nápor, budeme chcieť viacej kupovať nielen chlieb, nielen pečivo, ale aj nejaké sladkosti, nejaké koláče, nejaké vianočky. Ste schopní, nehovorím teraz vy priamo u vás, ale proste vaši kolegovia pekári sú schopní celý ten sortiment zachovať pred sviatkami, keď nemajú ľudí? Nie, už nie sú, pretože hlavne na južnom a západnom Slovensku, ale aj na východnom Slovensku sú pekárne, ktoré majú už kritický nedostatok pracovníkov, ktorý je spôsobený nielen tým odchodom do dôchodku, do predčasných dôchodkov, ale aj chrypkovou alebo covidovou epidémiou. A mám čerstvé dnešné informácie, že dve alebo tri veľké pekárne obmedzujú sortiment o 40%. To znamená, prestávajú vyrábať taký ten prácnejší sortiment, ako je sladké pečivo, povedzme nejaké bagety, alebo ručne vyrábané pečivo, vianočky, rôzne zapletané výrobky. Už ich prestali vyrábať. Idú len na ten najzákladnejší sortiment, to znamená chlieb, rožky, nejaké sendviče. A ako to bude vyzerať možno v novom roku, lebo toto nie je problém, ktorý sa týka len teraz predvianočného obdobia. Ono, vlastne tí pekári tak rýchlo nám tu zrazu nevzniknú, hej, neprídu noví. Čiže ako to bude vyzerať so sortimentom možno v ďalších mesiacoch nového roka? A ak teda nemáte dostatok pracovníkov, že budete možno potrebovať priplatiť nejakých brigádnikov alebo možno zvýšiť platy, ja neviem, ako to budete riešiť, odrazí sa táto situácia s odchodmi do predčasných dôchodkov aj na cenách chleba a pečiva? Áno, tak ja začnem od začiatku. Ja pevne verím, že tá covidová situácia sa zlepší a že k nejakým veľkým extrémom, k nejakým veľkým výpadkom v zásobovaní chleba a pečiva naozaj nedôjde, ale bez podmienky musíme počítať, že niektoré tie doplnkové sortimenty chýbať budú. Lebo či tá covidová situácia bude lepšia alebo horšia, tí zamestnanci, ktorí odišli na dôchodok, tí sa nahradiť len tak rýchlo určite nedajú. Túto situáciu bude nutné riešiť otvorením pracovného trhu. My jednoducho budeme musieť zo zahraničia doviesť tých pracovníkov a chceme, aby sme mali. A to sa nejedná len o čerstvý chlieb a o čerstvé pečivo. Také isté problémy majú mliekárne, majú iné fabriky, majú aj výrobné fabriky. Takže bezpodmienečne treba otvoriť pracovný trh pre také krajiny, ktorých nám prídu kvalifikovaní, relatívne zdatní pracovníci. Tam nejaké obmedzenia už nemajú miesto, pretože slovenská ekonomika by mohla už doplácať, mohla by na to doplatiť samozrejme ešte viacej. No a takisto my budeme musieť pracovať na tom, aby sme pozvyšovali minimálne tým rozhodujúcim našim zamestnancom, to sú majstri, miesiči, peciari, ale pozor aj napríklad aj vodiči, aby sme im pozvyšovali mzdy, ale verejnosť musí počítať potom s tým, že budú rásť aj ceny chleba a pečiva. Takými základnými prepočtami už disponujeme a počítame, že na budúci rok by chlebík a pečivo a zákusky mohli zdražieť v priemere od 4 do 7, možno do 8 %. Je to individuálne, je to regionálne, záleží to od toho, kto ako má podpísané zmluvy na energie, kto ako nakupuje draho plyn alebo elektrinu, ale našťastie na spote je teraz aj elektrina, aj plyn je cenovo relatívne nízko a to nám pomáha. Len upozorňujem, že od 1. januára znova narastá minimálna mzda a znova nie je problém s nárastom minimálnej mzdy, ale problém je s nárastom príplatkov, a to nadčasových za sviatky, ktoré potom rastú exponenciálne a z hodinovej mzdy 6 eur je zrazu vo sviatok a v noci 18 eur na hodinu. No to sa chcem opýtať, že koľko zarobí taký kvalifikovaný pekár? Aká je zhruba jeho mzda? Kvalifikovaný pekár, tie profesie, o ktorých hovorím, zarába okolo 1500 eur plus samozrejme nejaké ďalšie benefity, ktoré poskytujeme, ale okolo tých 1500 eur je tam mzda.
Je to dosť takáto mzda na takú ťažkú, fyzicky ťažkú prácu, ktorú ešte objektívne aj nechcú ľudia robiť? Viete čo, podľa môjho názoru to dosť nie je. Tie mzdy by mali rásť u týchto profesí. Len znova, ako náhle vám rastú mzdy, okamžite rastie aj cena toho produktu, toho výrobku. No a tiež sa snažíme, aby ten chlieb nestal v obchode 10 eur, tak aj s tými mzdami väčšina tých pekární postupuje veľmi, veľmi opatrne. Tu by sa našlo riešenie napríklad, že by sa znížila daňová povinnosť. Tak nech sú odvody zo mzdy nižšie. Nemusia byť spolu 37 alebo 38%, nech sa znížia na 10, na 15. No to je vlastne... Okamžite zamestnanci dostanú vyššie mzdy. Ja viem, že štát o nejaké príjmy príde, ale jedno z riešení to je, aby sme nemuseli zvyšovať ceny našich výrobkov. Vy ste hovorili o tom, že vlastne budeme musieť doviesť, otvoriť náš pracovný trh a doviesť si tých kvalifikovaných pekárov spoza hraníc tretích krajín. Možno vás zaujíma, že ktoré krajiny by to mali byť, kde už vy možno viete, už ste sa pozerali, už ste hľadali, už máte predstavu, odkiaľ by ste chceli doviesť? Ale áno, však u nás pracujú už občania z Ukrajiny, s ktorými my sme naozaj spokojní. Mali sme občanov zo Srbska, mali sme z Moldavska a ja nevidím dôvod, prečo by sme nemohli doviesť aj zo vzdialenejších krajín. Napríklad? No napríklad ja si pamätám ešte z čias hlbokého socializmu chodili pracovať na Slovensko ľudia z Vietnamu alebo z Mongolska. Prečo by napríklad z takého Vietnamu, Filipín alebo niekiaľ z tejto časti sveta by sme nemohli priviesť zamestnancov. A boli to vždy pracovití ľudia. Ak sa na to pozeráme, že zamestnanci zvonku je jedna vec, ale druhá vec je vychovať si študentov, vychovať si našich domácich ľudí, lebo hovorí sa, že remeslo má zlaté dno a že by mladí ľudia zo Slovenska, naši občania, možno mohli nejakým spôsobom prejaviť záujem o takýto odbor, lebo naozaj u pekára sa nedá povedať, že by prišiel o prácu, že by bol ohrozený niečím, lebo chlieb budeme jesť stále. Čiže ako vyzerá to vzdelávanie dnes študentov, učňov v odbore pekár, cukrár? Ale jedným slovom by som povedal, že katastrofálne, ale trošku to zjemním. No to učňovské alebo to stredné školstvo potravinárske v podstate nefunguje. Na Slovensku sú takéto školy 3 alebo 4, možno neviem všetko. V Kežmarku je, v Banskej Bystrici, v Nitre, možno ešte aj niekde na východe, neviem. Niekedy boli školy, ktoré vychovali pekárov, cukrárov, kuchárov, čašníkov v každom okrese. Tie školy jednoducho zanikli, lebo nemali dostatok žiakov, nemali zrejme dostatok financií, nemali zrejme dostatok učiteľov. Aj to duálne vzdelávanie jednoducho nefunguje. No, nebolo to dobre premyslené. Konkrétne poviem príklad z mojich firiem. Ja jednoducho nie som schopný na to duálne vzdelávanie vyčleniť profesionála, napríklad majstra, miesiča alebo peciara, ktorý by sa venoval len tým učňom. Lebo ako náhle by som ho ja vytrhol z toho výrobného procesu, tak mi nemá potom to majstrovať, nemá mi kto robiť peciara, nemá mi kto pripravovať cestu. Takže veľa vecí bolo takých nedotiahnutých, nepremyslených. Šité to bolo horúcou ihlou a to školstvo nefunguje. Máme veľa profesí, ktoré nikto nepotrebuje, ale tie profesie, ktoré potrebujeme, nie je to len pekár, inštalatér, vodár, kurenár, tie profesie na tom trhu jednoducho chýbajú. Alebo taká triviálna vec ako vodiči. Vodiči s vodičským preukazom C sú takmer nedostupní, vodiči s vodičským preukazom B takisto. Jedným z limitujúcich faktorov rozvíjania ďalších mojich aktivít je to, že nemáme vodičov. Nemá kto tie výrobky rozviesť. My ich aj vieme vyrobiť, ale nemáme ich kto rozviesť. Dobre, ako komentujete vy a vaši kolegovia v komore, ale aj v pekárskom zväze, to opatrenie, respektíve ten nápad umožniť ľuďom odísť do predčasného dôchodku a dať im naozaj ten rozdiel, tam je 200-300 eur, keď pôjde do predčasného dôchodku dnes, ako keby išiel do riadneho dôchodku budúci rok, čiže z politického takého toho, pohľad na to politické opatrenie, nejaký odkaz pre novú vládu máte? Jasné, samozrejme, veď to bolo čisto nepremyslené
populistické, neprepočítané, žiadna dopadová štúdia sa podľa mňa nerobila a má to obrovský dopad na celý štátny rozpočet, na celkový štátny dlh a bude s tým musieť nová vláda niečo robiť, lebo je to neudržateľné. Takéto dôchodky, takéto zvyšovanie dôchodkov je podľa môjho názoru ekonomická samovražda. Teraz vám poviem môj príklad. Keby som išiel do dôchodku normálne, tak ako by som mal ísť, mal by som o 300 eur nižší dôchodok, ako mi bol priznaný teraz. Však to nie je normálne predsa. Napriek tomu, že hovorím o sebe. Takže s týmto sa bude musieť nová vláda popasovať a také tie populistické opatrenia, ktoré možno zaberali na voličov, bude musieť trochu redukovať, lebo to štátne rozpočet nevydrží. Pán Moravčík, ako pekár, viem, že dnes ešte budete piecť aj vy. Ste v práci a večer nastupujete. Tá vaša práca je naozaj otočená naopak. Tak ako my štandardne chodíme do práce cez deň, vy chodíte v noci. A kedy majú pekári Vianoce? Pekári nemajú Vianoce nikdy. Pretože takisto najlepšie je použiť príklad. Dneska mi kolega povedal, no veď už si konečne oddychnete, idú Vianoce. A ja kolegovi hovorím z iného fachu, ako si my oddychneme? 24. v nedeľu, ešte sme tu do 11. Lebo obchody sú otvorené do 11. Takže my ešte ráno pečieme, rozvážame, upratujeme, robíme údržbu a 25. už znova pečieme, lebo máme otvorené všetky hotely, všetky reštaurácie, všetky penzióny, máme nemocnice, máme vojsko, máme väznice. Čiže my budeme mať Vianoce 10 hodín, maximálne budeme mať Vianoce 10 hodín. A takto je, isto je to aj so Silvestrom, s veľkonočnými sviatkami. Pekári nemajú žiadne sviatky. Pekári nemajú. Hlavne v noci. Pekári nemajú sviatky, aby sme my mohli mať tie naše sviatočné raňajky s čerstvým pečivom a s čerstvými rohlíkmi. Ja vám ďakujem, že ste si našli čas a teda prajem veľa fyzických síl, aby ste tú prácu zvládali vy aj vaši kolegovia úplne sebecky, lebo my si zase prajeme mať chlebík a rožky a záviny a vianočky a všetko to, čo nám na stôl patrí. A verím, že v tom novom roku budete mať viac dobrých správ pre nás všetkých. Ďakujem, že ste si našli čas. Dovidenia. Ďakujeme pekne aj my a veríme, že nám pomôže celá verejnosť, aj vláda, aj všetci okolo, aby bolo vždycky ráno teplé, čerstvé, chrumkavé, kváskové pečivo. Dovidenia, všetko dobré. Dovidenia. Mojím hosťom bol dnes pekár z Liptova, Slavomír Moravčík. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou.